Kairos, podcast venovaný tajomstvám viery, Svätému písmu a cirkvi. Milí priatelia, vítam vás pri jeho počúvaní. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. 291. časť, jubileum spišskej diecézy pred 50 rokmi v čase totality. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, keď dnes v roku 2026 slávime 250 rokov od založenia spišskej diecézy, stojíme v úplne inej situácie než naši predchodcovia. Žijeme v slobode, môžeme verejne sláviť, hovoriť, zhromažďovať sa, žiť vieru, ale nebolo to tak vždy. A tak sme sa rozhodli, že v rámci slávenia jubilea 250 rokov diecézy sa chceme vrátiť o 50 rokov späť, do roku 1976, do času, keď si spišská diecéza pripomínala 200 rokov svojho vzniku. A pri tejto príležitosti sme pripravili takú brožúrku, buletín. Je veľmi taký ľahko rozpoznateľný, má červený obal s nápisom Jubileum 200 rokov spišskej diecézy. V týchto dňoch sme tento buletín distribuovali do všetkých farností našej diecézy, takže prosím, pozbudzujem vás, zajdite za svojím kňazom, pozrite sa vo svojich kostoloch. Je to taká maličká brožúrka, je to za dobrovoľný príspevok, teda je to gratis, zdarma. Ak sa rozhodnete nás podporiť, tak na web stránke jubileum.kapitula.sk je aj číslo účtu a ďakujeme veľmi za každú podporu. A pre iných, ktorí sa nemajú ako k tomu dostať, počúvate nás z iných diecéz, tak na web stránke jubileum.kapitula.sk je aj elektronická verzia tohto jubilea, tejto brožúrky v PDF, takže dá sa stiahnuť, dá sa listovať. Je to veľmi zaujímavé čítanie, je to také hutný text. Chcem sa poďakovať kňazovi spišskej diecézy, profesorovi Petrovi Olekšákovi, ktorý pripravil túto brožúrku. Vráťme sa o 50 rokov dozadu, v rámci toho historického kontextu. Nebol to jednoduchý čas, cirkev žila pod tlakom režimu, každý verejný prejav viery bol sledovaný a každá iniciatíva podozrivá. A predsa práve v tomto čase sa kňazi a veriaci rozhodli, že si taktiež toto jubileum diecézy pripomenú. Nebolo to tak slávnostné, ako to môžeme robiť dnes, ale bolo to slávnostne urobené s dôstojnosťou, odvahou viery. V tom čase diecéza bola dokonca bez vlastného biskupa, pretože po smrti otca biskupa Jána Vojtašáka, ktorý zomrel v roku 1965, bola diecéza už 11 rokov bez diecézneho biskupa. Prežívala teda aj obdobie neistoty. A predsa sa spoločenstvo kňazov, ale aj spoločenstvo laických bratov a sestier nezlomilo, ale zomklo. Vrcholom osláv bolo slávenie svätej omše v katedrále svätého Martina na Spišskej kapitule 13. marca 1976. Predstavte si tú chvíľu. Chrám bol plný ľudí. Kňazi boli zhromaždení okolo oltára a mnohí laickí bratia a sestry prišli napriek okolnostiam, napriek zastrašovaniu, napriek upozorňovaniu štátnej polície, aby to nerobili. Vtedajší kapitulný vikár, monsignor Štefan Garaj, slávil túto svätú omšu a v homílii sa prihovoril vtedajší levočský dekan Štefan Klubert. Toto všetko nájdete v tejto brožúre, sú tam aj dobové fotky, je tam aj text práve tejto homílie. Tento buletín mám teraz pred sebou, takže práve v ňom listujem a pozerám a preto vám o tom môžem takto rozprávať. V homílii, uvedome si, že to bol čas totality a všetko sa kontrolovalo, počúvalo,
tak zaznelo veľmi silné vyznanie viery. V homílii zazneli slova o tom, že aj v ťažkých časoch cirkev má zostať verná. Že nemôžeme podľahnúť strachu, že sila nie je v moci, ale v pravde a v Kristovi. Dnes vieme, že táto udalosť samozrejme nezostala bez povšimnutia. Štátna bezpečnosť všetko sledovala, zaznamenala a analyzovala. Opäť je zaujímavé, že v tejto brožúre je aj prefotený záznam, ktorý je správa štátnej bezpečnosti z oddelenia Spišská Nová Ves o tom, ako prebehli tieto oslavy 200-ročnice Spišského biskupstva. Teraz čítam z toho dokumentu tajnej polície, že sa uskutočnili dňa 13. marca 1976 od 9:30 do 11:30 hodiny v katedrálnom kostole v Spišskom Podhradí. Skoro všetci rímskokatolícki duchovní z diecézy boli na oslavách prítomní. Vyslovne sa tu aj menujú, ktorí tu sú. Kázeň, ktorú mal Štefan Klubert a tak ďalej, kňazi, potom, že bola akadémia po skončení, no jednoducho podrobná správa a pozbudzujem vás, zaobstarajte si tento buletín, pripomínam, je vo všetkých našich chrámoch spišskej diecézy, má taký červený obal, je to za dobrovoľný príspevok, môžete si ho zobrať, alebo si ho stiahnite z našej web stránky jubileum.capitula.sk. Prečo je to dôležité? Pretože našim udalostiam, ktoré teraz slávime, 250. výročie vzniku diecézy, dáva týmto našim oslávam udalostiam ešte väčšiu silu. Pretože si čerpáme naozaj také povzbudenie z tej odvahy našich predkov, pretože ukazuje, že viera sa nedá umlčať. Po svätej omši nasledovala akadémia na biskupskom úrade, ktorá nebola len formálna udalosť, bola to reflexia dejín. Vtedajší kňaz, veľmi múdry, zbožný, ktorého som aj osobne poznal, Štefan Šmálik, predniesol dejiny spišskej diecézy. Pripomenul identitu, vyjadril nádej. Vystupovali kňazi, zaznievali slová, ktoré mali váhu. O tom všetkom jestuje zvukový záznam. To je ďalší silný moment, ktorý chcem vám pripomenúť, že v tomto buletíne, ktorý si môžete zobrať, sú QR kódy a keď načítate ten QR kód, tak môžete počuť hlas tej doby. Môžete vstúpiť do tej atmosféry, lebo je tam odkaz na záznam svätej omše v katedrále v roku 1976, zachoval sa zvukový záznam a zachoval sa aj zvukový záznam práve spomenutej akadémie. Alebo jednoducho môžete si dať do vyhľadávania na YouTube Svätá omša jubileum diecézy 1976 a nájdete tam zvukový záznam svätej omše, homílie, ale aj celej tej slávnostnej akadémie. Je to mimoriadne silné pútové počúvanie. No a potom v buletíne, ktorý vám ponúkame, sú aj dobové fotografie, ale aj nádherná báseň z pera nášho kňaza z spišskej diecézy Janka Silana, významného aj kňaza, ale aj básnika katolíckej moderny, ktorá má názov Óda na spišské biskupstvo. Janko Silan vytvoril túto báseň venovanú tomuto jubileu. Nie je to len nejaký literárny text, ale je to modlitba, je to výkrik nádeje, hovorí o tichu, o vytrvalosti, o viere, ktorá prechádza temnotou. Posolstvo pre dnešok ukazuje nám a učí nás, že viera nie je samozrejmosť. Učí nás, že sloboda, ktorú dnes máme, je dar, ale aj zodpovednosť. A nebojme sa s odvahou, radosťou tento priestor slobody, ktorý máme, naplňať ľudskosťou, vierou, svedectvom o kresťanstve. Naši predkovia a predchodcovia to dokázali. Dostali zostať verní aj bez vonkajších podmienok. A my dokážeme byť verní v slobode. Dnes slávime 250 rokov. Máme možnosti, ktoré oni nemali. Ale výzva je rovnaká. Žiť vieru pravdivo, žiť ju hlboko, žiť ju odvážne. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, pripomínam, že túto brožúru
si môžete pýtať a získať vo všetkých chrámoch našej spišskej diecézy a môžete si ju aj pozrieť a stiahnuť na web stránke jubileum.kapitula.sk. Tam nájdete aj odkazy cez QR kód na zvukové záznamy svätej omše pred 50 rokmi, akadémie pred 50 rokmi a taktiež môžete mať aj odkaz na historický schematizmus, ktorý pripravuje práve už spomenutý kňaz profesor Peter Olekšák. Keď sa pozeráme na rok 1976, nepozeráme sa len dozadu, ale pozeráme sa aj dopredu. Pretože tí, ktorí vtedy obstáli, nám odovzdali dedičstvo, vieru, jednotu a odvahu. Nech je ich svedectvo pre nás všetkých povzbudením, aby sme aj v našej generácii budovali živú cirkev ako spoločenstvo viery, nádeje a lásky. Nech nás vedie Pán, nech nás prevádza Panna Mária Levocká, oroduje za nás svätý Martin a nech Duch Svätý oživuje našu spišskú diecézu aj dnes. Ďakujem vám, že ste si našli čas na toto zamyslenie. Aktivity spišskej diecézy môžete sledovať na webovej stránke diecézy alebo na jej sociálnych sieťach. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami, dovtedy majte požehnaný čas.